dobu som premýšľala, aké ďalšie video by som mohla natočiť. Hľadala som rôzne po internete a snažila sa inšpirovať nejakými zahraničnými videami. Či už to bol nápad na top 10 furry filmov, alebo nejaké fakty o furry fandome, ani jedno video mi nesedelo. Aspoň nie teraz. Preto som sa rozhodla, že vám poviem príbeh, ako som sa ja dostala do furry fandomu. Pretože určite to každého z vás strašne zaujíma. To bola ironia, ak by to náhodou niekto nepochopil. Zároveň by som vás chcela poprosiť, aby ste mi keď tak do komentárov napísali nejaké otázky do Q&A alebo teda do Ask-u. A ak ich bude dostatok, tak sa to môžeme na budúce spraviť video. Otázky označujte nejak Q&A, koľko vrství toaletný papier je najlepší. Ale teraz k príbehu. O furry fandome som sa dosadila nejako v roku 2012 alebo 2013, keď som začala sledovať seriál My Little Pony. Vtedy som bola v jednej Brony Skype skupine, kde sa práve o furíkoch bavili. No ja som vtedy furry komunitu vôbec nepoznala, nevedela som, že niečo také existuje. Bavili sa tam skôr len o tých zlých veciach a skrátka na furry komunitu nadávali. Ja som to ale nejako neriešila, proste to bolo pre mňa, že len nejaká ďalšia komunita ako je Otaku alebo Bronies. Zároveň som bola zaregistrovaná na stránke bronies.cz, kde som chcela predávať svoje obrázky, lebo som práve vtedy začínala kresliť na počítači. No z neznámeho dôvodu mi to nešlo. Neviem, či mi nešlo založiť vlákno na tie obrázky, alebo či mi tam nešli samotné obrázky pridať. To si už jak si nepamätám. Ale skrátka, v tej dobe tam bola nejaká týpka, ktorá sa volala Ašara a taktiež tam v ten čas pridávala nejaké svoje obrázky. A ja som si vybrala ako takú svoju obeť, aby som sa jej spýtala, či mi nevie pomôcť tým mojim problémom, prečo mi to vlákno nefunguje. Neviem, čo som jej tam písala za blbosti, ale skrátka mi nejako poradila, neviem ako a tým to skončilo. Ja som si tam aj ďalej pridávala svoje obrázky, a tam po pár dňoch prestala chodiť. No, dobre, ale toto má byť príbeh o tom, ako sa dostala do furry fandomu. Áno, ja viem. Ešte som neskončila. Prešli 3 roky a ja som sa v roku 2016 videla na Anime Fest do Brna. Okrem toho, že som bola nahypovaná zo všetkých tých cosplayerov a anime veci okolo mňa, tak tam boli aj nejakí divní tvorovia prezlečení za zvieratá. No a samozrejme, že sa mi to zapáčilo. Povedala som si, že aj ja by som chcela taký kostým mať. Prišla som domov, začala som skúmať, čo to bolo zač. Netrvalo však dlho a zistila som, že to boli furíci. Ale zaujímalo ma, kto bol tá modrá líška. Tak som začala pátrať a dávala som stričkovi Google rôzne otázky. Blue Fox Costume, Blue Fox Fursuit, Fox Fursuit, Blue Fursuit. Nič. Ani stopa po tom, ako sa volá tento vec. Až potom, o nejaký ten piatok neskôr, som úplne náhodne z nudy stalkovala devianta jednej baby menom Kali, ktorú som poznala dlhé roky z bronies.cz. A tam som našla tento obrázok. A ja som bola, že wait a second, I know you. Dokonca som tam aj komentár zanechala. V tom období som sa teda už zaujímala o furry komunitu a tak ďalej a tak ďalej. Našla som si Safiho na Twitteri, kde som dala follow, aby som mohla stalkovať a tým to skončilo. Môj vtedajší životný cieľ bol splnený, a ja som si zasa viedla môj nudný život. Aha, to je všetko? Nie, ešte pokračujeme. Asi o rok, neskôr jedného obyčajného nudného dňa, som si scrollovala môj Twitter, keď v tom som narazila na jednu fotku s tromi fursuitermi, kde bol teda Zelus, Safi a nejaký random fagot. A pod tou fotkou bol napísané, že táto fotka sa páči používateľovi Ašara Kletete. A ja som bola, že wait a second, I know you. A tak som mi napísala, že ej, ja som Ogi z bronies.cz, si ma určite pamätáš, že si mi vtedy pomohla, bro. A ona len, že kto si, mala by som si ťa pamätať? A ja som bola taká, že trapné, lol, zabite ma. A tak som mi objasnila, že kto som a tak. A ona, že aj jo, ty si ten fagot, čo ma vtedy obťažoval, áno, už viem. Blok, blok, rýchlo blok. Jo. To som ja. Začali sme si písať na Discorde, pridala ma do jednej furry Discordovej skupiny, neskôr som sa zoznámila aj s ďalšími furíkmi a takto končí príbeh o tom, ako som sa dostala do furry fandomu. Ja viem, strašne zaujímavý príbeh to bol. Takže dúfam, že sa na tento príbeh páčil, snažila som sa to nejak trochu vtipne pojať, tak dúfam, že to nikoho nepohoršilo. Napíšte mi do komentára nejaké otázky do Q&A alebo teda do Ask-u. Zanechajte tu určite like, odber a uvidíme sa v nejakom ďalšom videu. Zatiaľ, adios.